Futbalové majstrovstvá Európy v susednom Poľsku a na Ukrajine pocíti aj Slovensko. Sme totiž tranzitnou krajinou. Niektoré hraničné úseky však vyzerajú zanedbane. Slovensko vstúpilo do šengenského priestoru v decembri 2007. Budovy na colniciach zostali prázdne a chátrajú. Cesty sa neopravujú. Aj pre zbytočne komplikované značenie prejazd hraničným priechodom v Trstenej vodičom doslova zvýši tlak. No je to hrozné, už to mohli dávno pustiť rovno, lebo tu keď kamiony stávajú na tom parkovisku, nevedia potom kamionisti, kadiaľ majú ísť. Poľska lepšia. Slovácka je taká, že... Pôvodná cesta na hraničnom priechode je uzavretá. Terajší prejazd je na pozemko hneď dvoch krajských riaditeľstiev policajného zboru, a to v Žiline a Banskej Bystrici. V súčasnej dobe je doprava vedená v smere z Poľskej republiky do Slovenskej republiky po pozemkoch v správe krajského riaditeľstva policajného zboru v Žiline, čo je podľa vyjadrení slovenskej správy ciest stav dočasný a z pohľadu krajského riaditeľstva policajného zboru v Žiline stav neudržateľný. Práve z dôvodu, že v danom prípade ide o hraničný priechod medzinárodného významu, krajské riaditeľstvo policajného zboru v Žiline vyvíja neustálu snahu o vyriešenie tejto situácie. Stanovisko slovenskej správy ciest sa nám získať nepodarilo. Naopak, niektoré samosprávy sa na nával motoristov pripravili lepšie. V prihraničnom Tvrdošine v predstihu dokončujú kruhový objazd, ktorý mal byť pôvodne otvorený až v auguste. Myslím si, že tá priepustnosť bude dostatočná. A už vidie teda ten pohyb tých fanúšikov, ako sa sťahujú. Poliaci čakajú až 500 000 fanúšikov. Niekoľko z nich prejde aj cez Tvrdošín. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.